Ahojte, moje meno je Hanna a dnes si niečo povieme o okrajových vzoroch podstatných mien. V mužskom rode nám pomáha vzor kuli, v ženskom rode vzor gazdina a pomocný vzor idea. A niečo si povieme aj o slove pani. Na začiatok si povedzme, kto je to ten kuli. Kuli je vlastne nosič ťažkých nákladov. Slovo kuli je cudzieho pôvodu a pochádza z jazyka jedného domorodého kmeňa v Indii. Kúliovia napríklad ťahali rikšu, teda ľahký dvojkolesový vozík, alebo prenášali nejaký ťažký náklad. Predstavte si ho ako nosiča či robotníka. Kuli je okrajový vzor, ktorý nám v slovenčine pomáha ohýbať slová mužského rodu, ktoré majú cudzí pôvod. Môže ísť o všeobecné podstatné mená, príkladom môže byť severoamerický medveď grizzly. Viete si predstaviť, čo znamená, keď v lese stretnete dvoch takýchto grizzlyov. Vzor kuli pomáha aj pri skloňovaní vlastných podstatných mien. Tieto slová sa väčšinou končia na tieto samohlásky. Napríklad ako hudobný skladateľ Vivaldi, gróf RDD, básnik Dante alebo spisovateľ Fandli. Vzor kuli nám pomáha aj pri domáckych menách či osloveniach ako Luky či Oci. Poznámka na okraj. Domácke meno Lukáša, Luky, má dvojaké písanie. Môžeme ho napísať s mäkkým aj tvrdým i. Keďže slovo kuli pociťujeme ako cudzie, pozrime sa, ako vyzerajú tvary slov v jednotlivých pádoch v jednotnom aj množnom čísle. Vzor gazdina doplňa základné vzory ženského rodu žena, ulica, dlaň, kosť. Dnes už tento vzor stojí na okraji, takže nové slová, ktoré sa riadia vzorom gazdina, už do slovenčiny nepribúdajú. Tento vzor nám pomáha skloňovať slová ako princezná, kráľovná, cisárovná či švagriná. Vzor gazdina je trochu nezvyčajný, pretože sa končí na dlhé a, čím sa viac podobá na pridavné meno pekná. Vzor gazdina má zmiešané skloňovanie, čo znamená, že niekedy slovo ohýbame ako pri vzore pekná a niekedy ako vo vzore žena. Skloňovanie slov gazdina, princezná a švagriná si môžeme pozrieť tu. V množnom čísle teda nepovieme tie princezny, ale tie princezné, lebo sa riadíme vzorom tie gazdiné. V ženskom rode máme aj pomocný vzor idea. Týmto vzorom sa riadíme pri slovách cudzieho pôvodu, ktoré sa v nominatíve jednotného čísla končia na koncovku ea. Napríklad orchidea, Andrea, Guinea, Korea. Ženským menám Andrea a Lea sme sa už venovali v 5. časti seriálu o podstatných menách pri vzore žena. Pomockou v pravopise týchto mien môže byť, že tvrdé i píšeme len v tých pádoch, v ktorých ho napíšeme aj v slove žena, teda v genitíve jednotného čísla bez lej, podobne ako bez ženy, a v nominatíve a akuzatíve množného čísla kto čo lej, ako ho čo vidím lej, podobne ako je to aj v slove ženy. Zostalo nám slovo pani. Síce nie je vzorom, ale pozrime sa, ako funguje, lebo ho v reči používame celkom často. Slovo pani sa skloňuje vtedy, keď stojí vo vete samostatne. Napríklad, pomohol som jednej panej prejsť cez cestu. Tú paniu som už niekde videl. Stretla som paniu z banky. A tu máme všetky podoby slova pani, keď ho vyskloňujeme v jednotnom aj množnom čísle. Pri slove pani však musíme spozornieť. V niektorých prípadoch sa totiž neskloňuje. Nesklonné zostane vtedy, ak bližšie určuje osobu a za slovom nasleduje meno, titul alebo nejaká funkcia. Všimnime si, že slovo pani tu nestojí samostatne, ale stojí v spojení s iným podstatným menom. Napríklad od pani profesorky, pani prezidentke, o pani riaditeľke, pani učiteľkám, s pani kuchárkami a tak ďalej. Pomôcka, keď nemáte istotu, či sa slovo pani skloňuje alebo naopak, či je nesklonné, zistíte to tak, že toto slovo z vety vyškrtnete. Príklad, stretnem sa s pani učiteľkou. Keď vynechám slovo pani, dostanem vetu stretnem sa s učiteľkou. Ak veta stále bude dávať zmysel, slovo pani je nesklonné. Sme na konci. Pamätajme si, že okrajový vzor kuli nám pomáha skloňovať podstatné mená mužského rodu cudzieho pôvodu, ako grizzly, zvieracie plemeno husky alebo vták kiwi, vlastné podstatné mená ako Dante či Fandli, alebo domácké podoby mužských mien ako Laci či Luky. Vzor ženského rodu gazdina sa nám zíde vtedy, keď potrebujeme správne vyskloňovať slová ako princezná, cisárovná, švagriná. Pomocný vzor idea používame pri slovách cudzieho pôvodu, ako sú dievčanské mená Andrea, Lea alebo názvy krajín ako Kórea či Guinea. Dobre vedieť, však?